Naozaj nechápem, prečo musíme ísť na tú chatu len my dvaja. To je tvoja predstava o oddychu? Chcela som ísť preč z mesta. Aspoň na chvíľu. A obaja to potrebujeme. Trochu si oddychnúť. Oddychnúť si? Starej drevenici bez signálu? To už by som ozaj radšej pracoval. Pracuješ stále. Jeden víkend ťa nezabijem. Jasné, ty vieš vždy najlepšie, čo je pre mňa najlepšie. Ja to sám ani nevím. Aspoň raz by si mohol skúsiť myslieť aj ty na mňa. Myslím na teba, preto tu sedím a idem s tebou. Nie, ideš so mnou preto, lebo si nechcel, aby som vyšla sama. A to nie je to isté. Budem tam s tebou alebo nie? Čo má zase za problém? Toto je tá chata? Čo sa ti nepáči? Budeme tu sami. Nikto nás nebude rušiť. Kam ideš? Nemohol by si mi pomôcť aspoň niečo odniesť? Do předkol nyní platí Evropské ligy až za 14 dní. Za zvuku spartanské hymny... Mohol si aspoň niečo priniesť. Nemyslí si, že to bude všetko nosiť sama. A vôbec si nemyslí, že tu budeš celý čas len pozerať televízor. Tak hosté Stavangeru ze čtvrtého největšího norského města. Viking dokázal vybojovat ve své historii 8krát norský titul, ale naposledy to bylo před více než 30 lety a po určitém poklesu formu přichází u nich asi jakási sinusoida směrem vzhůru, protože oni skončili na 3. místě, aktuálně jsou také na 3. místě domácí ligy. Uvidíme, s čím dneska vyrukují tady na Letné. Už také bylo řečeno, s kým nemohou vyrokovat, to je jejich nejlepší střelec Berisha a to je určitě velká ztráta, protože poslední minuty... Haló, zvoní ti telefón, nepočuješ? A to mi ho nemôžeš priniesť? Čo ho prines sama? Tak to ti teda pekne ďakujem. Jenom dobře, kdyby se tam dostala jak Sparta, tak Slávie, potažmo Slovácko Plzíň a věřím tomu, že to nejvíce českých týmů bude na podzim Haló? skupinovou fázi a je Áno, rozumiem. Už idem, hneď som tam. jak Plzeň je pod nežku i Slávie. Musím ísť do nemocnice. Je to urgentné. No tak, to je super. Ideme sem kvôli tebe a ty si ideš preč. Chod si, na to budem odpočuť. A je
take a little walk to the edge of town and go across the track where the viaduct looms like a bird of doom as it shifts and cracks, where secrets lie in the border fires and the humming wires. Yeah, man, you know you're never coming back. Past the square, past the bridge, past the mills, past the stacks. On a gathering storm comes a tall, handsome man in a dusty black coat with a red right hand. Oddelenie vražd. Čo tu máme? Volá sa Tomáš, 35 rokov. Manželka ho tu takto našla. Smrť nastala po údere tupým predmetom do frontálnej strany hlavy. Nenašli sme žiadne známky násilného vniknutia. Pravdepodobne niekomu otvoril. Semuanya. Rekan-rekan yang sudah dilintasi paling belakang. Laura. Peter? Si tu ty? Čo sa tu stalo? Prišli sme sem včera. Nestihli sme si dať ani večeru. Potom mi volali z nemocnice. Musela som ísť, mali sme urgent. Ráno som sa vrátila a našla ho takto. Videla si niečo podozrivé? Auto? Ľudí v okolí? Nie, nič. Ako sa volala nemocnica, kam si išla? Nemocnica Svätej Margity. Vchodové dvere sa zdajú byť bez poškodenia. Žiadne známky násilného vniknutia. Pravdepodobne niekomu otvoril. On, keď je opitý, jemu je jedno, kto zvoní. A hneď si s ním chce dať pohárik. Pil veľa? V poslednej dobe dosť často. Ak by si sa niečo spomenula, kľudne zavolaj. Nedovolené parkovanie, rýchlosť, rušenie poriadku, alkohol na verejnosti. Má toho v záznamoch viac než dosť. Kde mám tú správu? Slúbil si mi už včera. Stále ju nemám. Pracujem na tom. Hneď ráno to prinesiem.
Dobrý deň. Kde by som našiel vrchnú sestru? Tu som ja. Ako vám môžem pomôcť? Mal by som pár otázok. Polícia. Oddelenie vražd. Môžete mi potvrdiť, či tu mala včera službu Laura Molnárová? Áno, včera síce nemala službu, ale potrebovali sme ju pri 2 urgentných operáciách. Prišla niečo po 22. hodine. Pomáhala pri 2 operáciách, na záver robila záznamy do systému. Odišla pár minút po 6. hodine. Môžem vám ukázať aj kamerový systém, ak chcete. Dá sa byť veľmi spoľahlivá. Laura je jedna z našich najlepších. Kľudná, spoľahlivá, nikdy nezlyhala. A čo včera v noci? Nevšimli ste sa na nej niečo podivné? Nervozitu? Podozrivé správanie? Možno bola trošku tichšia ako obyčajne, ale viete, nemá to doma jednoduché. Ďakujem. Ahoj Peter, to som ja Laura. Mohli by sme sa stretnúť? Niečo som našla. Myslím, že to má súvisť s Tomášovou smrťou. Môžeme, jasné. Prídem k tebe domov? Nie, stretneme sa v parku. Dobre, budem tam o 20 minút. Ďakujem, že si prišiel. Hovorila si, že máš niečo pre mňa. Našla som to doma. Neviem, čo to je. Sú tam mená a sumy. Možno to nejak súvisí s Tomášovou vraždou. Možno práve toto u neho hľadali. Poznáš niektoré z týchto mien? Nie. Ale niektoré znejú ako prezývky. Pavúk, Sokol. Tomáš mal známosti v podsvetí? Nikdy mi nič nehovoril. Ale často zmizol na celé dni. A keď sa vrátil, priniesol peniaze. A to ti nebolo divné? Nezaujímala som sa. Zo začiatku som sa aj spýtala, kam chodí a odkiaľ máte peniaze. Ale vždy bol na mňa len agresívny. Vraj nech sa nestarám. Mával nejaké návštevy? Niekto podozrivý? Občas. A hlavne, keď som nebola doma. Susedka spomínala, že videla veľké tmavé auto pred nami. Prečo si mi to nepovedala už na chate? Bála som sa, že to obratíš proti mne. Nie som tu preto, aby som ťa súdil. Ale potrebujem počuť celú pravdu, Lauri. Nie som len policajt. Som človek, ktorý ťa kedysi miloval. Ja som to vedela. Preto som ti to dala. Nikomu inému by som neverila. Prečo si s ním bola tak dlho? Pretože som nemala kam ísť. A možno aj preto, že keď ťa niekto dennodenne ničí, hovorí ti, aká si nula a neschopná. Začneš tomu veriť. A myslieť si, že si nič lepšie ani nezaslúžiš. A teraz? Veríš, že si zaslúžiš niečo lepšie? Nie. Ale aspoň pravdu. Mám pre vás tie výsledky pitvy. Počúvam. Nenašla sa žiadna DNA pod nechtami, žiadne odreniny, ani žiadne škrabance, nič, čo by naznačovalo zápasenie. Rozumiem. Ďakujem. Takže vraha musel poznať. Zabil ho niekto, komu dôveroval. Inak by ho nevpustil dovnútra. Pamätáš? To je z toho leta na ihrisku. Neverím, že to ešte máš. Mám. Stále ho nosím pri sebe. Kreslila si môj tieň
Povedala si, že je zaujímavý. Kreslím tvoj tieň. Je zaujímavý. Ukážem ti môj tréner, vieš to vlosa. A čo keď ma tomu nesieš? Tak tam zostaneme navždy spolu. To bolo posledný krát, čo som ťa videl. Proste si zmizla. Neprišla si do školy, na ihrisko. Nikto mi nič nepovedal, len ticho a prázdna lavica. Je to veľmi ľúto. Na druhý deň prišla sociálka a zobrala ma do detského domova. Bez slova ma viedli do auta a otec sa na to len pozeral. Opitý, s pivom v ruke a nepovedal ani slovo. Odišla si bez rozlúčenia. Prepáč. Pamätáš si ešte na to miesto v lese? Pamätám. Kreslila som tam tvoje ruky. A ty si mi povedal, že keď raz budem chcieť utiecť od všetkého, mám tam prísť a ty tam budeš. Bol som tam. Veľakrát. A dúfal som, že prídeš. Bola som v mojich myšlienkach. Ja musím odniesť tento materiál. Nech sa na to pozrú. Rozumiem. Stále ju nemám. Slúbil si mi už včera. Jasné. Dnes ju už budeš mať. Niečo tu nesedí. Na Tomášovi nebola cudzia DNA? Prírodné stopy násilného vniknutia. Celé miesto činu pôsobí až príliš zinscenované. Ako by sme si mali myslieť, že to bol zločin. Divadlo pre diváka. Je ten zápisník vôbec pravý? Jastreb 1000 eur, pavúk 500 eur. Čo to má znamenať? Kto komu vlastne posielal peniaze? Je to vôbec skutočný dôkaz? Nie je to len falošná stopa Laury?
Tak to nie. To nemôže byť pravda. Že si musel celé tie roky prežívať, aby si bola schopná niečo takéhoto. Možno si myslel, že to je jediná cesta, Laura, ale nie. Nie. Zlyhal som ja. Prečo si mi nezavolala, nenapísala? Prečo si tam neprišla? Ochránil by som ťa. Vždy som ťa ochránil. Tak ako obvykle. Vyzeráš zničene. Ťažký prípad? Ten najťažší, aký som kedy mal. To sa ešte nestalo, aby si ty niečo nevyriešil. Práve, že všetko naznačuje tomu, že ho vyrieším. A toho sa práve bojím. Nerozumiem. Čoho sa bojíš? Pretože neviem, čo je silnejšie. Či policajný odznak, alebo puta, ktorými ma zviazala túžba. To musíš rozhodnúť jedine ty. Ale nezabudni, tak ako rozhodneš, tým vlastne si. Na odľahlej horskej chate prišlo včera v noci k tragédii. Telo 35-ročného muža bolo objavené jeho manželkou potom, čo sa ráno vrátila z nočnej služby v nemocnici, kde pracuje. Na miesto okamžite dorazili policajné zložky aj kriminalisti. Podľa prvotných informácií muž zomrel na následky poranenia hlavy. Polícia v súčasnosti preveruje všetky možné verzie, od nešťastnej náhody až po úmyselný čin. Detektív, ktorý vedie vyšetrovanie pre naše kamery, uviedol, že tým pracuje s viacerými stopami, ktoré by mohli výrazne ovplyvniť smer vyšetrovania. Motív aj páchateľ zatiaľ ostávajú neznámy. Peter? Čo tu robíš? Ahoj, Laura. Musíme sa porozprávať. Ste. Peter vnútra. Dá si niečo? Či nie? Ty si v službe. Si tu služobne však? Som tu služobne. Či... Nie som. Vlastne ani neviem. Čo sa stalo? Vieš, možno si myslela, že to bola jediná cesta. O čom to hovoríš? Vravela si, že chceš pokoj a slobodu. Sloboda sa nemôže vynútiť cez smrť iných. Prosím? Chceš povedať, že ja som... Že som...
Ja viem, že si to spravila ty. Ale ver mi, to ťa neoslobodí. Ťa bude prenasledovať do konca života. Tu naznačuješ, že som... Povedz, že sa mýlim. Povedz, že som niečo prehliadol. Že si to nebola ty. Nemala som už inú možnosť. Už sa to nedalo viacej vydržať. Je aspoň ten zápisník pravý. Ten zápisník je pravý. To ti prisahá, Peter. Videla som veľakrát Tomáša, ako si tam niečo píše. A potom ho zamyká do trezoru, kde mal veľa peňazí. Zapamätala som si kód a raz som sa do toho zápisníka pozrela. Ale ničomu som nerozumela. A nemala som odvahu sa pýtať. Čo teraz spravíš? Zatkneš ma? Neviem. Vôbec neviem, čo mám robiť. Ja nemôžem uveriť tomu, čo sa tu deje. Veď ty a ja, Laura. Tak to nemalo skončiť. Ja musím, Laura. Nehnevej sa, ale musím. Nie. Teraz nie. There's a light on in the kitchen and a cold beer in the fridge. One light over the front door shining on the welcome mat. Stars are bright, they look close enough to touch. Fireflies are out tonight, so let them light the way. There's a house, country house. And when I find Áno? Neviem, odkiaľ si zohnal ten zápisník, ale poviem ti, je to zlaté vajce. Toto sme potrebovali, Peter. Si jednotka. Počkaj, o čom to hovoríš? Ten zápisník, čo si mi priniesol, sú to všetko mená policajtov z nášho oddelenia. Sú podozriví z korupcie. Už dlhší čas ich sledujeme. Ale stále im nič nemôžeme dokázať. Ako by boli vždy krok napred. Aha. To je super. To by som nečakal. Jediné, čo na tomto svete nenávidím najviac, sú prehnití policajti. A odkiaľ ho máš? Dala mi ho manželka toho zavraždeného. Inak, neviem, či to je ona, ale tá sa o teba zaujímala, ale pred pol rokom dozadu. Tuším, to bola ona. Prišla na oddelenie a pýtala sa na teba, či tu robíš a na akom si oddelení. Neviem, čo hľadala. Ale keď som jej povedal o tebe, tak bez slova sa otočila a odišla preč. Bola to určite ona? Ja neviem. Taká vysoká bruneta, približne 35 rokov. Áno. To je ona.
Ako to teda ide? Už si pokročil? Stále nemám ten spis od teba. Už aspoň máš podozrivého? Áno, mám podozrivého. Vlastne dnes to uzavriem. Viem, kto je ten vrah. Tak to je super. Do rána to máš na stole. Musíš. Že ona vedela, kde som a čo robím. Keď ma prvýkrát uvidela, nevyzerala prekvapene. Prečo mi povedala, že už roky o mne nič nevie, keď sa na mňa bola informovať? Veď vedela, kde bývam, čo robím. Jedine. Čo ak? Nie. Nie, to by neurobila. Bože. Ona vedela, kde som. Vedela, čo robím. Vedela, že ten prípad prídem vyšetrovať ja. Zavedela si tú chatu priamo v mojom rajóne. Vedela, že ju neudám. Vedela, že ju milujem. Ona ma zneužila. Využila moju lásku k nej. Prečo si ma donútila sa rozhodovať? Myslel som, že keď sa najbližšie spolu stretneme a budem mať na výber teba, tak si ťa vyberiem. Bez váhania, bez otázok. Ale toto nie je len o tebe a o mne. Toto je o tom, kým som. O tom, komu a čomu chcem veriť. Nemôžem zatvoriť oči a tváriť sa, že sa nič nestane. Milujem ťa. Bože, milujem ťa. Milujem ťa viac než čokoľvek na tomto špinavom svete. Ale ak ťa ochránim pred pravdou, keď ti dám voľnosť, zradím sám seba. Máš tu vzoriať. Poďme sa stretnúť z 20 minút v bare. Dobre, výborné.
Tu je to všetko. Ja som vedel, že sa ti dá veriť. Ty, keď sa do niečoho zakúsneš, tak to všetko vyriešiš. A prečo sme sa stretli tu a nie v kancelárii? Tam to nie je bezpečné. Idú v tom veľké ryby a aj steny majú uši. Mohlo by sa stať, že sa ten spis záhadne stratí. Rozumiem. To bol môj posledný prípad. Vedenie mi dalo policajnú imunitu. Nová identita. Už nie som detektív. A kam ideš? To nemôže nikto vedieť. Dokonca ani ty. Pre vás som mŕtvý. A pre mňa začína nový život. Peter, Laura, nakoniec si prišla. prišla. Ako si odišiel, nevedela som, čo mám robiť. Ako mám žiť ďalej. Spomenula som si, ako si mi povedal, že keď už nebudem vedieť, ako mám žiť ďalej a budem chcieť od všetkého utiecť, mám prísť sem. To bolo už veľmi dávno. Viem. Dávno. Prečo si neprišla už predtým? Ja nemala som silu. Ani odvahu. Ja viem, že si ma využila. Využila si ma, aby si získala slobodu. Aby sa pomstila policajtom, ktorí ťa nechávali trpieť. Vedela si, že tu pracujem ako detektív. Vedela si, že ten prípad dajú mne. A vedela si, že moja láska k tebe ma donúti sa rozhodovať. Bol som iba prostriedok k slobode, alebo ma miluješ aj ty? Keby som ťa nemilovala, teraz by som sem neprišla. Prišla si sa vykúpiť? Alebo nájsť niečo, čo ti stále chýba? Ja neviem. Ale dúfala som, že tu budeš. Dúfala som, že keď ťa tu uvidím, budeš vedieť, čo robiť. Lebo ja to neviem. Myslím, že viem, čo mám spraviť. Myslím, že je toto najlepšie pre nás obidvoch. Aj keď si to budem asi vyčítať do konca života. Zatkneš ma?
prípad uzavretý. Tak ako minulosť, ktorú nechávame za sebou. Odznak som nechal na stole. Detektív Peter prestal existovať. Možno som porušil zákon, ktorý som celý život chránil. Ale zachránil som ju z pazúrov muža, ktorý ju ničil. Podľa spisu to nebol domáci spor. Ani žena, čo stratila trpezlivosť. Podľa spisu to boli jeho vlastní partneri v uniforme. Prišli si po peniaze, ktoré on nemal. Odišli a nechali len mŕtve telo. Je to tam čierne na bielom. Peter bol len ďalší obchodník s drogami, platili mu policajti, aby mal pokoj. A on platil im, aby mohli ďalej predávať svoju lojalitu. Odišli a nechali len mŕtve telo. Takto som to napísal, takto som to uzavrel. A celý svet tomu uveril. Ale ja viem pravdu. Pravdu o nej. O tom, čo sa stalo na tej chate. A rozhodol som sa ju nevydať. Zostal len muž, ktorý si bral lásku pred povinnosťou a ktorý vie, že pravda má veľa podôb. Tá moja ostane navždy medzi mnou a ňou.